My sme niekde v strede džungle v Tajsku. Práve sme naďabili na obrovského hada kobru. Tu sú odkazy tých, ktorých už nikdy viac nevideli. Chvíľu sa letecky miestnou aerolinkou presúvam na ostrov Krabi. Musím povedať, že sa aj celkom teším. Rozhodol som sa pozrieť na jednu z najkrajších pláží tu na ostrove Krabi. Volá sa Rayleigh Beach a ak sa chystáte sem do Tajska a konkrétne aj na Rayleigh Beach, tak odporúčam vyraziť trošku skôr, pretože už okolo obeda je tam hrozná plnka. Zaujímavý. Videl som niekoľko krásnych až gíčových pláží s bielým pieskom. Absolvoval som nočný paddleboarding pri západe slnka. Nočný paddleboarding pri západe slnka. To je pekná blbosť teraz, čo som povedal. Pekné a romantické, až mi bolo ľúto, že tu so mňou nebola moja frajerka, ktorú vlastne nemám. Zajtra už sa teším na výlet s mojim novým kamošom Liamom, ktorého som spoznal tu na hosteli. Pokúsime sa zdolať dračí vrchol. Nebudem schválne hovoriť, o čo presne ide, dozviete sa. OK, sme niekde v strede džungle v Tajsku. Fotím sa aj kôň. A ideme práve na takú menšiu túru dvojhodinovú. Ale zvládneme to. A Liam to zvláda lepšie ako ja. On je vojak. Tu sú odkazy tých, ktorých už nikdy viac nevideli, ktorí zostali tu v džungli. Ne, srandujem, samozrejme. I said, this is the signings of those people whom they never found, you know. Takto krásne si kráčajú mravčeky džungli. Niektoré stromy tu majú takto zvláštne sfarbenú kôru, až do oranžova. A ako som sa dočítal, tak je to kvôli tomu, že monzúny a more, alebo vzduch, ktorý ide od mora, tak spôsobujú, že mnoho stromov tu má presne takúto farbu.
Tady sme naďabili na obrovského hada kobru a teraz sa idem dotknúť a vyskúšať, čo mi spraví. OK, no, ako nie je to had. Je to porádny kus dreva. Ale zožrali ste mi to, ne? Neviem, či počuť ten zvuk. Také výdatné pískanie alebo zavíjanie. Znie to ako lozorne na kolotočoch. To, ako som sa dozvedel, tak má na svedomí miestny insekt, ktorý takéto zvuky vydáva po celý deň. Tak to obdivujem, že to vydrží. Ja by som nevydržal kričať. Po 2,5 hodinách tu v thajskej džungli a tisíce kilometrov od domova som konečne stretol živého tvora. Hádajte, aké národnosti bol. Čau. No, narazili sme na Slovenku. Čech. Čech? Jete hore, alebo už jete dole? No, môj přítel už je tam dávno. Hovorí sa, že bratia z Česka sú všade, že ich stretnete na každom kroku, kdekoľvek vo svete, a ja si myslím, že toto tvrdenie nie je až tak celkom ďaleko od pravdy. To je krásne, ja už som tedy byl, akurát to neudechám. Ja už ste to videli hore. Aha, okej. Okay. Teraz idete koľkatý krát? Už, po druhý. Pozor na hady. Veľkú kobru sme stretli. Ojoj, že. Fakt? Ja ne, když sa snažím, tak to nevidím. Stretli sme. Ale here we met a cobra over there. Here we met a cobra. Oh, we met, yeah. Yeah, yeah, the big one. Big one. Tak to bolo obmotané ostrom. Tak majte sa krásne. Taky. Čau. Úprimne povedané, predstavoval som si začiatok mojej surferskej kariéry trochu inak. Utrpel som pomerne dosť vážny pád. Ako ďaleko to bolo od brehu? Mohlo to byť, no.